budeš v aute plus minus. Vyrážame o 5, kľudne mi volaj 5 aj 10 minút. Takže 5, 10, 5, 15 mi kľudne volaj. Ty vole, normálne sa bojím. Čo je také dôležité, že ma tu zháňaš na live streame? Piči. Asi som si rozbila. Jasné, že som si rozbila tiene. Áno, dneska sa vidíme v kostolišti. A mám pocit, že ináč, že vstup je zadarmo do kostolišťa. Mýlim sa? Kostolište, ste tu niekto, kto sa tam chystajte? Neviete mi toto prosím povedať? Nech tu nedávam mylné info. Toto iba zatiaľ, to ešte, oh shit. To ešte není dokončená linka, len tuto si chcem nakresliť.